Dnes budem mať inšpiráciu z mojej dovolenky. Boli sme však ako všetci, boli sme v Chorvátsku. Chteli by ste blíže poznať krásnou zemi medzi horami a mořem? Robili sme takú súťaž internu s manželom, taký test, že kde majú najlepšie pečené povrče. Povrče to je zelenina. A je tam kuchár, ktorý sa volá Mário a ten to robí ako, ale fakt neskutočne dobre. A ja vám teraz ukážem, jak to robí. Ono to síce volá, že grilovaná, ale nie je grilovaná, je pečená na pavici. Všetko to nakrája tak, to má takto tenučičko. Musí tam byť samozrejme baklažán. Musíte ho posoliť a nechať ho vypotiť, musíte. Zoberieme si cuketu, umyte ju samozrejme, nemusíte šúpať, tiež na také tenulinké pásiky. Tiež posoliť, nechať vypotiť. Antiperspiranty, to sú prípravky, ktoré vám umožnia prežiť celý deň bez potenia. Ďalšia zelenina, ktorú tam dáme, bude cibuľa červená. To už tak natenko nepôjde, ale nakrájte to na kolieska, dobre? Aby sme ich mohli tiež opiecť. Tak, no. To máme, ja si tiež posolím trochu. Tak, nech nie je taká ostrá. Budeme potrebovať aj hryby. Nech vyčistíme. Ja som ich umyla už samozrejme. Dajte tak na štvrťky. Nakrájame. Všetko si pripravíme, kým sa nám potí tá zelenina nešťastná. Tak, pán sa nám pomaličky zohrieva. Netreba veľa oleja, ale dajte tam olej. Usušíme si tie naše pohovské plátky tu na... Aha, pozrite, koľko vody to pustilo. Trpezlivo. Poradne to opečte. Otáčame tie nulinké plátky. No keďže robíme to jedno po druhom, tak vám odporúčam, aby ste tanier zohriali. Dobre, aby nám to vydržalo pekne teple. Vôbec sa toho nebojte, keď to je trošku aj takože tmavšie. Výborne. Keď sa nám robí cibulka, tak urobíme dve strategické veci. Nakrájame si tiež na tenko paradajky. Na tenučko takto, ak máte, toto máte tento, tak takto, dobre? Toto posolíme tiež, tak, aby sa vypotili. A teraz na to, aby tu dáme hryby. Ošupte si cesnak a buď ho nakrájate na veľmi drobné, alebo ho pretlačte, ja ho pretlačím. Ale ja som dala asi 5-6 strúčkov, dosť veľa. Ale to nevadí. Tak tam dáme paradajky, ja ich trošku osuším. Teraz to je toľko vône, že nám vybuchne mi strecha. Dáme tam trošku oleja, olivového, zamiešame a potom na zelie to len tak špricneme na tie hryby. A teraz vám želám, aby ste boli tu, lebo teraz keď toto spravím, to bude niečo tak fantastického, že normálne odpadneme všetci, čo sme tu. To je fantázia. Tak, vypnúť, nech sa to nespáli. No je to teda dosť priplačka, ale stojí to za to. Navrh hryby, tak vám prajem dobrú chuť.